Vítajte v podcaste Celostné rozhovory. V priestore, kde zdravie nevnímame len ako stav tela, ale ako harmóniu tela, mysle, duše a životného štýlu. Kde nevidíme len ochorenie, ale predovšetkým človeka. Som Zuzana Pitoňáková, hlavná lekárka polikliniky Medante a budem vás prevádzať rozhovormi o medicíne s celostným prístupom. Na dnešné stretnutie som si pozvala našu inšpiratívnu členku Medante tímu, detskú psychologičku Silviu Matajsovú. Silvi, vitaj. Ďakujem, ahoj. Blíži sa nám leto a preto aj dnešný rozhovor bude smerovaný k deťom, rodine a letu a všetkým, čo s tým súvisí. A pred letom je ešte taká pre mnohých milá, pre mnohých nemilá udalosť a to sú vysvedčenia. A tak ja by som ťa pozvala do témy vysvedčení a vôbec ako rodič môže tento akt poňať tvorivo a možno nie iba v zmysle súdu toho dieťaťa, ale ako konštruktívnu kritiku. Ja si myslím, že čo sa týka toho vysvedčenia, tak môže to byť ako keby veľmi taký zúskostňujúci moment pre to dieťa a veľmi podľa mňa veľa závisí od toho, ako ten rodič reaguje. Pretože v drvivej väčšine prípadov ten rodič tak zhruba tuší, čo sa na tom vysvedčení bude nachádzať. To znamená, že robiť z toho ako keby, ak to je nejaké nie veľmi úspešné vysvedčenie, tak robiť z toho nejakú tragédiu v tom momente je podľa mňa ako úplne zbytočné a vlastne zbytočne to ako keby to dieťatko stresuje a ničomu to už nepomôže. Je to už ako keby pol roka staré sú tie známky, hej. Takže nie je to niečo, čo by sa malo nejak trestať alebo nejak na to upriamovať tá pozornosť nejaká negatívna. Deti sú častokrát z toho naozaj v úzkosti a obávajú sa z toho, že čo bude, aká bude tá reakcia. Ale ten rodič vie, vidí ten edupage, vidí tie známky, takže tváriť sa potom prekvapenia alebo nejak nahnevania, alebo si myslím, že už je akože možno o tom rodičovi viacej a nepomôže to už ničomu. A ako to možno predaviť do takej, že konštruktívnej kritiky, respektíve do niečoho, čo by to dieťa mohlo neviem, či motivovať, alebo akým spôsobom teda uchopiť aj tie nie úplne ideálne známky, ako ich správne uchopiť. A možno teraz sa pýtam teba nielen ako detského psychologa, ale aj ako rodiča. Štvornásobného rodiča dokonca, takže povedz nám to zo všetkých strán. Verím, že nemáš tiež samých jedničkárov. Určite nie. Ja si myslím, že ten spôsob vysvedčenia, že sú tam známky, je možno trošku dáva malý priestor na to, ako oceniť to dieťa, že sa trebárs v niečom posunulo. Možno ísť ako keby po nejakom slovnom hodnotení a cez rodičovské združenie alebo cez striednu pani učiteľku vlastne získavať viacej informácií o tom dieťatku. Napríklad môže sa oceniť to, že dieťa malo na začiatku roka problém s prezentovaním a na konci roka to zvládalo. Takže je to niečo, že tam je nejaký posun. A možno oceniť aj to, že z diktátu teraz máva 10 chýb, ale predtým mával 20. Takže niekedy je to rodič mi povie, no ale stále je to 5. Ale je to nejaký posun, je to vlastne lepšie a to dieťa sa tam nejakým spôsobom snaží, je tam nejaká drina proste za tým. Takže oceňovať ako keby aj takéto veci, ktoré na tom vysvedčení v tých známkach možno nie sú úplne vyjadrené. A práve to, že je fajn ako keby sa vrácať počas aj školského roka, nielen na konci, ale vlastne ako keby to hodnotiť, že dneska sa ti to podarilo, alebo minule si to nedokázala, teraz to už išlo. Takže vlastne ako keby budovať to sebavedomie toho dieťaťa počas celého toho roka a potom na konci to už len nejak zhodnotiť, že toto si predtým nevedel, teraz to už vieš, toto si dokázal, to ti robilo problém, dneska to zvládaš. Na tomto ešte možno treba popracovať, ale toto už ide. Hej, počujem takú tú pozitívnu stimuláciu za tým, že hlavne akoby venovať sa a vidieť to, čo sa dobre deje. Hej, sústrediť sa ako keby na to pozitívne a na to, čo tomu dieťaťu ide. Častokrát rodičia majú trošku takú tendenciu, že to dieťa by malo byť vo všetkom perfektné, ale v podstate ani my ako dospelí nie sme vo všetkých oblastiach perfektní. Niekto dobre šoferuje. Možno niektorý, hej. Ja nie. Možno niekto šoferuje lepšie, niekto horšie. Niekto je šikovný na jazyky, niekomu ide možno viacej matematika, niekto má také zamestnanie, v ktorom je dobrý, niekto také.
A keby si to povymieniali, tak asi by to nebolo úplne to najlepšie, neboli by v tom takí dobrí. Takže je to prirodzené, že vlastne sa ako keby zameriavame na to, čo nám ide a potom sa tomu venujeme aj ďalej. A sú deti, ktoré proste majú napríklad poruchy učenia a tam jednoducho nebude z tej slovenčiny asi jednotka, ten diktát asi nebude bezchybný, ale je to ako keby niečo, s čím treba rátať a treba to brať ako fakt a nesnažiť sa možno o ten bezchybný diktát. Ale dám taký pekný príklad zo školy mojich detí, že ako druháci napísali ako celý ročník vlastne knihu. To znamená, že oni ešte nevedeli vlastne úplne tie gramatické nejaké pravidlá, presne vybrané slova a podobne. Ale oni dokázali napísať knihu, ktorú nám pani učiteľka teda poslala, potom sme si ju vytlačili aj vlastne kniha a je to podľa mňa veľmi, veľmi fajn, ako keby tí deti takto inšpirovať a nie vlastne ich nejak trestať za to, že tu je nejaká chyba, alebo tu mal byť Y a tuto je mäkčie, nemá tam čo robiť, alebo chýba. Takže je to podľa mňa oveľa ako keby väčší ten úspech a to sebavedomie to dieťa zažíva, že napísalo knihu spoluautor. Krásny príklad. A čo s takými, bavili sme sa o tom, že skôr tak pozitívne stimulovať, všímať si, v čom je progres, ale čo ak tam nie je progres, čo ak je tam regres a teda to dieťa sa zhoršilo, respektíve vnímame ho, že je lenivé, alebo že si fakt svojim nie schopnosťami mať tú lepšiu známku, ale svojim prístupom má tú horšiu známku. Čo by si možno odporúčila v takomto prípade, ako to uchopiť? Možno sa aj zamyslieť nad tým, že akým študentom som bola ja ako rodič a ako mi to vlastne šlo. Hej, mne to pomohlo, keď som svojho syna som mu dohovárala, že na poslednú chvíľu si nechávala odozdávanie projektov a tak nejak sa mi tak vyjavilo taká spomienka zo základnej školy aj z gymnázia a aj z vysokej školy, kde som si tiež vlastne nechávala veci na poslednú chvíľu, tak som si to tak pre seba opeknila, že ale aspoň som to vždycky stihla, aspoň som to teda neprešvihla ten termín a tak, ale tiež to nie je úplne pravda, takže musela som ako keby uznať, že mám to podobne a že to dieťa to asi aj po niekom môže mať, možno som to ja zrovna, že to nie je manžel, takže byť ako keby trošku aj v rámci tých svojich takých tých výchovných, trošku taký realistický, že ako som to mala ja, ako to má teraz to dieťa, možno ho vďaka tomu budem vedieť lepšie pochopiť a možno mu nejak pomôcť, že možno zlepšiť tie podmienky, alebo ja neviem, nejak ho inak inšpirovať, takže a môže to byť len obdobie, že môže to byť niečo, že to dieťa proste, ja neviem, má pred pubertou a trošku ho zaujímajú iné veci než tá škola a jednoducho sa to ako keby tak nejak časom vstrebe alebo bude to lepšie, takže nemusí to znamenať hneď, že to dieťa teraz z neho nič nebude, lebo si neplní tie školské povinnosti, aspoň ja tomu tak verím. Ja tomu tiež tak verím. A tiež vnímam to, že vlastne škola, respektíve predmety, ktoré sa deti učia v škole, sú len takým malým výsekom toho, tej osobnosti a toho vzdelania ako takého a zúžiť ten pohľad len na to, že aký máš výkon na danej hodine pri danom učiteľovi v danom čase je také príliš neviem ten výraz teraz nájsť úplne, ale že možno, keby si mi pomohla. Také nejaké redukcionistické, alebo áno, môže byť. Hej, že veľmi sa to ako keby zameriava len na nejaký ten výsek a vlastne tam je celý celok, celý ten človek. Presne. Hej. A že človek je o mnoho viac ako dobré známky. Ja som teraz nedávno mala vlastne v ambulancii také dieťatko, kde teda rodičia hovorili o tom, že nešla mu matematika na nejakom prvom stupni. Nebolo to, kto vie, čo potom dostali iného učiteľa, odrazu matematika išla lepšie, potom dostali inú učiteľku, lebo sa to tam nejak veľa striedalo, odrazu matematika bola najhorší predmet a vôbec mu to nešlo a teraz má zase inú učiteľku a patrí medzi najlepších v triede. Takže naozaj, že nemusíme ako keby, že tú známku brať iba ako výsledok iba toho dieťaťa, že tam sú viaceré faktory. Ako sa to dieťa cíti v tej triede, či rozumie tej pani učiteľke, či sú nejak ako keby prepojení, zohraní, či to dokáže vysvetliť možno, že nie vždycky je to iba o tom dieťati. Že toto bol naozaj taký príklad, že nemusí to znamenať, že to dieťa raz nie je dobre v tej matematike, tak už nikdy nebude. Dobre, tak poďme od tých známok, už tam predsa prázdniny začínajú, takže trochu do témy toho, akým spôsobom tráviť leto a vôbec akože či tie dvojmesačné prázdniny nie sú príliš dlhá doba na to, aby to dieťa úplne vyplo. Aký je tvoj názor na také
priebežné možno venovanie sa aj materii zo školy, aby to dieťa úplne nevypadlo, respektíve má na tie 2 mesiace úplne vypnúť zo školy. Čo si ty o tom myslíš? Ja som za také možno voľnejšie trávenie toho voľného času. Patrím k tým rodičom s tým, že ak sa venovať tej škole, alebo teda tomu učivu, alebo tomu, čo sa učí v škole, tak ako keby takým nenápadným, nebadaným spôsobom. To znamená, že treba vybrať nejakú obľúbenú knižku a tu čítať a neučiť sa niečo, ja neviem, z povinnej literatúry, ale ísť podľa toho, čo baví to dieťa. Môžu to byť komiksy, to veľa odporúčam rodičom, keď majú deti napríklad dyslexiu, poruchu učenia, poruchu čítania, tak vtedy je fajn ísť po tom, čo to dieťa baví. Alebo nenútiť to dieťa treba spísať nejaké diktáty, ale napríklad napísať s ním zoznam do obchodu, a potom ho poslať do toho obchodu, aby sa aj tá samostatnosť... Čiže do života, ako by to učilo. Hej. To mi pripomína, keď som mala ešte malé deti a išli sme na nejaký dlhší výlet autom alebo vlakom, tak vždy som brala balíček cukríkov a to už deti vedeli, že to sa nebude len tak jesť, ale to bolo aj vždy súťaže. A každý dostával presne otázku, ktorá korelovala tomu, čo sa v škole učili. Áno. A potom, keď teda si to zaslúžil, tak dostal cukrík. Hej, že v tom lete ako keby veľa príležitostí na toto. Chodí sa možno viacej s tými deťmi do reštaurácií, sme na rôznych miestach, môžu sa precvičovať možno iný jazyk, cudzí jazyk, ktorý sa učia v škole. A to ich môže ako keby viacej podporiť v tom, a nebude to skúšanie otázka odpoveď, ale bude to vlastne o takom tom prirodzenom. Môže si čítať jedálny lístok v reštaurácii, môže si sama objednať, môžeme mu nechať, ja neviem, drobné, ak rozdelí spravodlivo medzi súrodencov a podobne. Takže dieťa bude aj čítať, aj písať, aj počítať. Mám za to, že v dnešnej dobe je dosť veľký tlak na to, aby sme boli dosť dobrí rodičia. A naozaj sa snažíme od toho, že teda s poloročnými deťmi chodíme na plavecké kurzy a od 2 rokov chodia na jazykové kurzy, proste stále ich nejakým spôsobom stimulujeme zvonku, aby boli dokonalé, pretože sú našim obrazom. A v kontexte prázdnin vnímam tiež, že sa snažíme tým deťom v najlepšej viere, ale vyplňať ten čas, že maximálne čo to dá, cez tábory, rôzne pobyty a tak ďalej. Ako sa ty na túto tému pozeráš? Stimulácie. Ja mám pocit, že ani nie, že dosť dobrý rodič, ale vlastne, že perfektný rodič. Že ako keby tie deti boli tým zrkadlom mojím a že musím sa odprezentovať cez tie deti nejako a keď to dieťa je perfektné, tak zrejme to cíti ako keby tú potrebu mnohých rodičov, že sa aj oni cítia ako keby perfektne a že to nedokonalé dieťa môže ich nejak ako keby triggerovať, že ako keby poukazuje to na nejakú ich nedokonalosť a nie je to možno úplne spracované. Takže toľko k tým perfekcionistickým rodičom a vyplňať všetok voľný čas a presne jazykovky od 2 rokov. Ja som na tej strane rodičov alebo v tom tábore, že sa mi to zdá byť trošku prehnané. A teda aj z toho psychologického hľadiska, že to prestimulovanie toho dieťaťa, a to sa bavíme teda aj o malých bábetkách, že keď tá mamina proste non-stop ako keby niečo robí, aby to dieťa malo vyplnený všetok ten čas, tak nie je to ako keby úplne dobré, že to dieťa potrebuje mať aj nejaký ten priestor pre seba, niekde, kde sa utiahnuť, potrebuje si zatriediť tie myšlienky, potrebuje si to nejak spracovať, potrebuje na to ten čas a to miesto a treba aj toto ako keby tým deťom dožičiť. Ja som to zažila aj so svojím dieťaťom, keď som sa snažila vyplniť vlastne to leto s zaujímavými tábormi, tak som myslela, že tomu dieťaťu doprajem, teda všetkým tým svojim deťom. A teda syn jeden mi povedal, že on by chcel byť konečne doma. Tak vlastne bolo to pre mňa ako keby taká informácia, že on by chcel chvíľu nič nerobiť a že či by už nemuseli ísť do žiadneho tábora. Ja som sa strašne tešila, že taký tábor, že to bude také krásne zážitky. Ale teda nastavilo mi ako keby to zrkadlo a musela som si to zobrať, že že bolo to možno niečo, čo by som ja tak akože chcela a že sa mi to zdalo, že mu to tak dopriavam, ale že on potreboval v tej chvíli niečo úplne iné. Takže zaradiť tam to voľno, nič nerobenie, nechať to dieťa, nech sa nudí. Je to teda v poriadku, hej? Dovoliť dieťaťu, aby sa nudilo, áno, aby leňošilo, aby vyplo? Aha. Ono v podstate, keď sa nudí, nemyslím teraz mobilom v ruke, ale naozaj, že keď sa to dieťa nudí, tak musí si niečo vymyslieť. Takže v podstate stimulujeme alebo podporujeme aj
toto, že to dieťa nebude len čakať, že mu nejaký impuls príde zvonka, že sa mu to nejako zariadi, vybaví, že ide na tábor, tam sa o neho niekto stará, o nejakú zábavu, ale že je ponechané trochu aj samé na seba a že vlastne môže si aj rozmyslieť, ako sa cítim, čo by som teraz chcel a možno to aj spraviť, možno, ja neviem, niečomu napadne, že poďme urobiť toto alebo samé to ide nejaké akcii ho to príjme, alebo len vlastne bude len tak a potrebuje si to len naozaj, že utriediť a oddychnúť si. A ako podporovať v rámci leta utužovanie vzťahov v rámci rodiny? Ako pracovať s touto témou? Ja som za to, aby rodičia dokázali alebo sa snažili venovať ten čas tým deťom aj individuálne. To znamená jeden rodič, jedno dieťa. Ja to v podstate aj vždycky radím ako takú prvú radu alebo takú nultú radu v ambulancii, keď prídu vlastne rodičia. Ale s tým, že ak to nepomôže, tak nech sa ozvú a že budeme teda hľadať nejaké iné možnosti. A veľká časť tých rodičov sa už vlastne neozve a s tým, že potom neskôr sa mi dostane spätná väzba, že im to celkom pomohlo, že sa vlastne tie problémy nejak ako keby stratili, že naozaj je to častokrát o tej pozornosti a cez to leto máme tú príležitosť venovať možno tú pozornosť trošku viacej tým deťom, že naozaj si ich rozdeliť, ocino ide s jedným dieťaťom, mamina s druhým dieťaťom, prípadne ocino stráži 2 deti alebo 3. Mamina ide s jedným dieťaťom, že trošku náročnejšie už potom logisticky, ale aspoň raz do týždňa. Psychológovia hovoria každý deň. Neviem si to úplne predstaviť. Venovať, dajme tomu 1-2 každý deň každému dieťaťu. To je asi nonsens, ale možno to nie je o tom čase, o tej minutáži, ale je to o tej kvalite toho času. Aj to môže byť presne o tom, že sme tam s tým dieťaťom a sme na 100% len s ním a venujeme mu tú pozornosť, že to je niečo, čo vlastne aj deti prinášajú v ambulancii počas terapii hrou. Keď sa tak rozprávajú, tak niekedy povedia, že chceli by, aby tí rodičia viacej s nimi trávili ten čas. Že nie hovoria o tom, že nekúpili mi PlayStation alebo že ja chcem takú babiku a nemám ju, ale hovoria o tom, že chcel by som, aby sa so mnou otec znova hrával, že je to ako keby to, čo tie deti potom túžia. Takže cez to leto sa dá k tomu tak bližšie, ako keby ľahšie možno dostať. Aspoň ja mám teda takú predstavu, že je to jednoduchšie trošku. Čiže nemusia to byť zrovna exotické dovolenky a všetci všade vždy spolu, ale koľkokrát ten spoločný čas kvalitný. Ja to rodičom vždy tak hovorím, že niečo, čo je bezplatné, že nech spravia niečo, čo ich ako keby nič nestojí, nech je to prechádzka, alebo nech je to varenie koláča doma, pečenie, že nech to nie je, že idem teraz na nákupy s tým dieťaťom, alebo musíme ísť niekam, kde minieme veľa peňazí, že aby sa to nespájalo ako keby s tou matériou, ale iba s tým vzťahom. Sú rôzne dielničky, kde môže ísť rodič s dieťaťom a niečo treba spolu vyrábajú, to si myslím, že je veľmi dobrý spôsob, ako možno aj nadviazať nejaký ten vzťah, ktorý sa možno cestou nejak trošku vytratil práve pri tej činnosti. Že nie je to niečo, že poďme sa rozprávať, ale niečo spolu robíme a už sa tam nejak tak nastane to zblíženie, ten kontakt. Hneď mi už v hlave idú, čo by som mohla ja s deťmi robiť. Keramické rôzne. Aj vám verím, že aj vám to ide hlavou. Áno, napríklad. Keď sme sa rozprávali o zdravom nudení sa, tak zachytila som, že si spomenula, že, ale myslím tým, že bez mobilu. A ja som tak spozornila a hovorím si, že fúha, že v dnešnej dobe je toto, že sakra ťažké a daj nám dobré rady. Ako dovoliť dieťaťu nudiť sa a bez mobilu? Sú deti, ktoré ako keby prirodzene neinklinujú k tomu mobilu a ak ho majú k dispozícii, tak ako keby netravia na ňom toľko času, koľko majú. Hej, že nie sú na ňom hodiny. Ale takých detí si myslím, že je tak trošku pomenej. A častokrát ten mobil je proste, je to závislosť. Aj pre tie deti je to v podstate aj pre dospelého. Ono je vlastne dokázané, že tam sa dráhy odmeny ako aj pri závislosti proste aktivujú a jednoducho ten mozog je veľmi rád, keď zoberieme ten mobil do ruky. Bliká to, svieti to, pípa to, proste pre mozog sú to fantastické impulzy. A mozog to nedaj Bože, ešte nám niekto niečo lajkol, tak to už dopamín do toho. Hej, jasné. Takže tam si to akože ide. A je to náročné pre rodiča alebo pre dospelého vlastne si to nejak regulovať, ale pre to dieťa si myslím, že oveľa viac a myslím si, že rodič by mal toto trošku pomáhať regulovať tomu dieťaťu. Nie som za to, že to dieťa má mať k dispozícii proste ten mobil ako chce, alebo nie každé dieťa s tým vie ako keby narábať. Je fajn dohodnúť sa s dieťaťom,
aby to bolo ako keby spoločné rozhodnutie, že väčšinou tie spoločné nejaké také dohodnuté veci fungujú lepšie. Prizvať dieťa k rozhodovaniu. Áno, presne tak. Rodinná porada, proste poďme sa porozprávať o tom mobile. Jasné, že závisí od veku, podľa mňa určitý vek, si myslím, že mobil vôbec to dieťa by nemalo mať k dispozícii. Povedz konkrétne, nech dajme to vieme. 6-ročné dieťa, že by som povedala, že mobil ako keby nepotrebuje, že nie je to niečo, čo by malo mať, alebo vôbec akože sa s ním hrať. Nielenže mať vlastný, že to už vôbec nie. Ja som z tých rodičov a možno trošku staromodnejších, ale jasné, že máte viac detí, tie staršie už majú mobil, jasné, že potom vždycky ten ďalší súrodenec sa k tomu dostane skôr a skôr, než možno to prvé dieťa, ktoré dostalo mobil v 12 do ruky. Takže je to náročné, tá doba je podľa mňa v tomto ťažká, ale vrátim sa k tomu spoločnému rozhodnutiu, že nastoliť to ako nejakú vec, ktorú by sme chceli s tým dieťaťom prebrať, s tým, že môžeme navrhnúť trebárs, ja neviem, že myslím si, že 2 hodiny denne, alebo 2 hodiny cez víkend, iba v sobotu a v nedeľu. A s tým, že dieťa si trebárs môže určiť, kedy to bude. Čiže dať mu aj v rámci toho manevrovacieho priestoru tú slobodnú voľbu. Áno, presne tak, že to je vlastne princíp z filiálnej terapie a z terapie hrou, že dávame dieťaťu na výber, lebo my sme tí múdrejší, sme rodičia, proste vieme, nesieme zodpovednosť, ale zároveň dávame dieťaťu nejaký ten rozsah. To znamená, že môžeš si vybrať toto alebo toto. Nedávame mu výber si zo všetkého, ale my učíme, z čoho si vyberá, ale dieťa si už ako keby... Môžeš 2 hodiny? Ale vyber si, kedy chceš. Kedy chceš napríklad. Ako to budeš? Hodina do obeda, hodina po obede, alebo chceš naraz sa hrať 2 hodiny. Mne sa zdá, že toto by akože celkom tak mohlo dobre fungovať aj viacerým rodinám, že je to niečo, čo nehovorím, že je úplne univerzálne, ale mám s tým dobrú skúsenosť aj u svojich detí, že keď sa vlastne prizvú ako keby do toho rozhodovania, tak je to lepšie. Je to potom s ním jednoduchšie, lebo vlastne sú spolu zodpovedné za to rozhodnutie. To znamená, že ak sme sa tak dohodli a to dieťa teda s tým súhlasilo, nejak to vyjednalo, začneme možno s hodinou a to dieťa chce viac, tak skončíme na 2, ale môže to byť niečo, čo sme pôvodne ako keby zamýšľali, a keď prídeme s ponukou 2 hodín, dieťa bude chcieť viacej, že treba si to vopred aj premyslieť, že čo chceme dosiahnuť a nejak sa s tým dieťaťom skúsiť dohodnúť. Super. Silvia, by som sa s tebou že rozprávala, len uvedomujem si, že náš čas je obmedzený. Takže ja by som sa ti chcela veľmi pekne poďakovať za dnešný rozhovor. Verím, že aj pre vás to bolo inšpiratívne a ideme s plnou vervou do leta. Pekný zbytok dňa.